Dnes ideme odohrať 50. reprízu inscenácie Klamová vojna do šale. Čo pre teba táto inscenácia znamená? Tak v prvom rade je to inscenácia jedného herca, čo je niečo neskutočné, že sa Bábkarovi niečo také stane, že bude hrať predstavenie divadla jedného herca. Povedal, súčasná, živelná, autentická, veľmi príjemná, teším sa na každú reprízu, ktorú hrám. A dnes je to 50. Majka, kde všade sa Klam hral a kde boli asi najlepšie reakcie? Tak podľa knižky práve pozerám, že dneska hráme na strednej odbornej škole chovu koní v Šali, ale boli sme ešte aj v Komárne, Trenčíne, Trnave, podľa záznamu Gymnázium Bárovce, Partizánske dokonca, Šahy, Trenčín, Stredná odborná škola Lomnická a posledne myslím, že by sme boli aj nejakých Topolčanoch. No. Čo text? Ako s ním bojuješ, keď sa ten Klam nehrá často? A tak ja si ho priebežne opakujem. Tak keď viem, že zhruba bude nasadený, minimálne ten mesiac dopredu si aspoň 2-3 krát za týždeň ten text prejdem. No tak aké to bolo dnes? Trošku nervózne, ale dobre, no, po tých prvých štyroch sa už upokojím, len prvé 3-4 obrazy sú také, že rozbieram sa. A dlhá doba, z dlhom sa nehralo, ešte k tomu opačná trieda, ale nie. Dobre, myslím si, že to môžete. Dobre, dve M tam má byť. Tak.